Zdravím vás pri ďalšom videokaste spoločnosti Pizzaseo, ktorý bude o internet bankingu Istrobanky. Pre internet banking Istrobanky existuje stránka ebanking.istrobanka.sk a toto je však len akási prechodná stránka, z ktorej ešte je potrebné sa ďalej prekliknúť na ďalšiu stránku ebssl.istrobanka.sk tu však je potrebné, ak by ste to chceli zadávať priamo do adresového riadku prehľadača, a zadať HTTPS, bez ktorého vám stránku nenájde. Po prihlásení sa používateľovi zobrazia informácie o jeho účtoch a o zostatkoch na týchto účtoch. Nad Týmito informáciami sa zase nachádzajú užitočné informácie, napríklad o tom, ako často sú zostatky aktualizované a ktoré informácie nemusia obsahovať. Je správne, že takéto informácie sa nachádzajú nad samotnými informáciami o účtoch, aby ich používateľ neprehliadol. V ľavej časti sa nachádza navigačné menu k účtom ktoré je rozdelené na aktívne operácie, pasívne operácie a nastavenia a hlásenia zostatkov. Je to rozbaľovacie menu, čiže je potrebné klikať dvakrát, keď sa používateľ chce dostať na niektorú z týchto položiek. Dobré je, že prevodný príkaz je medzi aktívnymi operáciami hneď na prvom mieste. Taktiež na úvodnej stránke, kde bol prehľad o účtoch, prehľad účtov sa dá prekliknúť na prevodný príkaz. Tu sa nachádza formulár, ktorý je potrebné vyplniť pre zadanie príkazu na platbu. V tomto formulári však nie sú zvýraznené povinné položky. Až keď odošle používateľ nesprávne vyplnený formulár, dozvie sa, že niektorá položka bola nesprávne vyplnená Bohužiaľ, táto informácia je zobrazovaná vždy len po jednej, čiže ja som nevyplnil ani čiastku, ktorá musí byť viac ako nula, ale dostal som hlásenie, že som nevyplnil len číslo účtu. Až keď by som toto číslo vyplnil, až potom sa mi zobrazí zase ďalšia chyba, že som nedal kód banky a podobne. Pri niektorých položkách sa nachádza takáto nápoveda ktorá môže byť pre používateľov užitočná v tom, že im bližšie priblíži, čo jednotlivé tieto položky znamenajú. Taktiež sa tu nachádza pomocník, ktorý je všeobecný a ktorý popisuje jednotlivé časti internet bankingu. Pre odhlásenie slúži toto tlačidlo v pravo hore ktoré je potrebné naň kliknúť a potom ešte potvrdiť toto hlásenie, či teda používateľ sa naozaj chce odhlásiť z internet bankingu. Ďakujem za pozornosť.